Takže čaute, tu je Tomko 225 a dnes sme tu opäť pri Eurotrack Simulatore 2. Dnes povedzieme ďalšiu zásielku. Pôjdeme... do alžírskeho Redejepu s bagrom. Dnes si spravíme aj skrýny. Kde to máme ísť? Na Marseille. Alžír, Biskru. Nie, my ne, to pôjdeme potom po starej ceste. Na Fasa. Máme tam byť až 78 hodín. To stíhame. No a kým je červená, tak si idem pustiť hudbu do sluchátok. Dobrý ti. Musím ma teraz počiť zelená akurát. Bola ešte oranžová. Nevadí. Čo je to pre mňa 350 eur. A na sa tu nikde nevybúram.
Ako ja by som pustil hudbu aj tak, keď si normálne tuto si v rádiu, ale tak autorské práva. Autorské práva nepustia. Из Монпелье. No, až znači, aj tu semafor, ty kokos, za mestom. A na toto by nemali byť autorské, toto je Karpína. Toto je celkom dobrá skupina, texty majú tiež dobré. Mám oni na tých 10-5 kúčiek. No i poďte chlapci, máte veľmi cestu, čo stojíte. Yeah.
כבר יודע להרגיש לתי להקשיב למוטיבי. אז מה זה רואה? Problémy so stravou. Trpí len žalúdka otravou. No dobre, užite si jazdu. Ja sa budem snažiť jazdiť podľa pravidiel. Predsa len lepšie sa mi jazdí, keď aj hudba mi hrá. Tak som si dal do sluchátok a cez mobil. Uvidím, na koľko časti mi to nahrá. Ak by mala jedna časť, ak by to malo nad hodinu a pol komplet celá zásielka, tak by som to potom rozdelil na dva párty, tak ako keď sme išli z Biskry do Lyonu. Rozmýšľam, že NHL-ko už nejdem natáčať, lebo to má malú sledovanosť, Mafia tiež. Najväčšiu sledovanosť, čo som pozeral, tak má tento Eurotrack, Virtual Busco. FIFA mala tiež dobrú sledovanosť. Niekedy v najbližšej dobe dám taký karaoke. Hádam sa mi zase nedokazí plný záznam. A uloží mi ho. S oktávkami, kam to ide?
Koľko by sme mali dostať za zasiaku? 28 tisíc, málo. Že vraj pozor, dobytok. Lebo to je to o dobytku. Nie, mne sa táto mapa páči strašne. Dobre je spracovaná. Len za chvíľu bočíme na Marsiel. Tak to nemôže ani prebiehať. Čeron, Lyon, Paríž. A my ideme na Nice, Marsiel. Ďala desiatka, no dobre. A tu je len takáto križová točka. Miss Genius? Čo je Genius? Neviem ani ako sa číta. Každopádne my odbočíme na Marcelo. Na chvíľu. Marcel, no tam sa natáčalo taxi 4. Možno že aj 3. A zase v Prahe sa natáčal film Muži v nadeji. V okolí Pražského Orla a Karlovho mostu. Deväťdesiatka, no ale to prečo? Iné nebezpečenstvo zakrúta. Tak to bude asi radar. A kto mi píše, ty kokos teraz? A neviem, čo mi takto zapísal. Aha, dobre. Už viem kto.
ideme na VASD šoférovať. Ideme my to platiť. Ну добре, так брзгіне. Над раном пришало, а зараз і уж пекне. А я гладін до мобілу, а не на цисту, ну добре. Šofér by mi mohol zarobiť. What the? Ideme pozrieť, za koľko má koniec. A ja mám troch šoférov? Dobre. A všetci IVK. Ja mám SPZ BB 613 HM, vodič 1 BC 152 JP, BC, no to sú staré SPZ-ky. A ďalší vodič BC 974 GT. Tento za koľko hodín končí? Za 8, tento za 6. A ja za 74. Vyvážený, a to je dobré. Teraz vyšlo voľaké DLCčko, ale funguje iba pri pači 1.12 a DLCčko, a to DLCčko vám pridá tieto nadrozmerné náklady a stojí okolo 5 eur. A to také náklady ako loď, autobus a čo ja viem čo ešte, asi 10 nákladov tam pridá. A dneska som čítal, že SSC software už finišuje patch 1.13 a budú tam Steam achievementy. Pre tí, ktorí majú túto hru na Steame, tak sa im budú achievementy odomýkať. Nic rovno. Marcel Centre. Centre. Odbačiť. Tak ideme na Marcel Centre.
pokles FPS, to bude tým, že sa blížime ku mestu. Alebo sa mi zase dačo aktualizuje v počítači. To sa mi zvykne dosť často. Hlavne AVGčko, antivírus, každý deň, ty kokos. Už mi to ide na nervy. Marseille. Čo je tu za predajcu trakov? Renault. Skoro presne na čiare. A koľko prebola táto pesnička? 5 minút. Čo, nadieme sa do druhého pruhu. Som si prečítal správu, ja tu už mám ďalšiu. Ja počkaj, až na ďalšie mám odmeči, dobre. Kokos, dobre hrajú tieto slúchatka, ale naplno si to nejdem dávať, nechcem ohluchnúť. Naplno si to dávam iba vo výnimočných situáciách, keď ide cestujem. A mne sa to preplo? Či to je... Ja to má iba 34 sekúnd pesnička, no dobre. No dobre. Smer prístav. Hopa. Nie do protismeru. Čo som?
Smer Alžír. Podľa dobe opäť aj trajektom. Čas cesty 20. Ešte 1 hodín máme na to, aby sme doručili zásielku a sme tam za 12. Ešte 781 km. Čo je moja, ideš sa zviesť? Máš smolu, stopárky nezastavujem. Stopárkam nezastavujem. Treba usmerňovať dopravu v prístave, no tak no. Super. Našťastie žiadne poškodenie. By ma asi šľak trafil. Ale ba, už mám 85 tisíc. To mi zarobil. Neviem. Ale už sme v Afrike, v Alžírsku. Je stade na čo, stade nič nevidím. Ježiši, kamión predo mnou. Musí ísť auto teraz, ty kokos. A v kopci musí, Čo, necúvaj dole. Hýbaj dopredu, ty nič nejde. Kým nič nejde, tak prejdem. Čiže som troška skoro vyhodil smerovku, ale nevadí. Thank you.
Обрезал сам. А, нигде не было лепше. То есть песничка. Сито трошка старая, але добра. Треба и 70-е место. А чё не была тут? Не была тут значка, что кокарка тут поволена. А кома быть? Можете его видеть, я с ним один. Пусть я приду по пятой. Дальше назовем. Не забудем забавать. Кино не скончим. А тут еще червена. Ну, мабуть, так і червона, так червона. Не забудемо забавати. Гимназ не скончи. А нигде не было лепше, ако туто ноц не трава вечне. Целе небо ясне, аж до рана покял месяц гасне. Нигде не было лепше, ако туто ноц не трава вечне. Целе небо ясне, аж до рана покял месяц гасне. Кокос, як ма нога зачала болеть. Я где-то семафор из простой. Ждем на счастье его с места.
А, лейтенант. Шестьдесятка. Конец Алжиру. А теперь и то же батуровать прямо до Редеевку. На бискру, ну добре. Шестьдесятка, ну добре. Так и шестьдесятка, так шестьдесятка. Brzdí redaktuje. Osemdesiat. A tu už môžem ísť, neviem, koľkátku. Tu už je neobmedzená rýchlosť. Kým nebude taká značka. Lebo netuším, koľkátku sa môže ísť v Alžírsku maximálne. Ale tuto už budete mať pekne plynulé.
Koľko žije? 12 hodín za chvíľu. Čo? To už natáčam okolo hodinky. Sranda, nič tu len púšť a uprosté cesta. Aspoň, že mám voľnú cestu. No, už nie na dlho. Ja som na ceste, no dobre. A za týmto sa tu mám vliec teraz 20-ku, 25-ku, nie? No čo si on myslí? Tak sa pohní, kámo. 60-ka tu je, ja sa tu odsať za tebou nebudem vliesť s 30-kou. Ťa nabúram a vec vybavené. No, máš šťastie, že ideš na opačný smer. Že ideš na dielfu, a nie na biskru. Príjem 11944 vodič Chris. No za chvíľu na novú garáž, či na rozšírenie garáže budeme mať. Prečo toto? Dobre. Ďalšia fajná pesnička. Neškoda, že ju tu nemôžem pustiť. Kvôli autorským právam. Zavrneme ďalkové, keď už nejde.
Ale aspoň, že je voľná cesta. Čo tu je kopec, keď to spomaluje? Či čo? No, už zase zrýchluje. Bolo zhodí, no pasa. Sto dvadsaťštyri, sto dvadsaťpäť, sto dvadsaťšesť. 127, 128, 129 a brzdiť. Skoro 130. A do ríti auto ide, som chcel tohto predbehnúť. Kamión. Kamo, ale mohol by si dupnúť na to. Myslím, že nechce za tebou čakať. Čo chceš, tu máš voľnú, tak čo ti v tom bráni? Niekedy mi to pripadá, že mi to táto aj doprava robí na schvál. Bože, čo spomaluješ? Asi je kopec. Nevadí.
No ale to už docela veľmi sumaluje. Ani to nepripadá ako kopec, ale ako rovinka.